Dobrý deň. Vítame vás v základnej škole Žofie Bosniakovej v Tepličke nad Váhom. Nech sa páči, dávam slovo pani riaditeľke, aby nám povedala základné údaje v novom školskom roku 2020-2021. Dobrý deň. Dovoľte aj mne, aby som vás všetkých čo najsrdečnejšie pozdravila. Som rada, že sme sa tento školský rok znova mohli vrátiť do školských lavíc a my všetci pedagogickí a nepedagogickí pracovníci do práce. Tento školský rok k nám nastúpilo 199 detí, máme 24 prváčikov, z čoho sa veľmi tešíme. Stará sa o nich 23 pedagogických pracovníkov. Tento školský rok ma veľmi teší a určite aj všetkých rodičov, že sme mohli už prijať pani učiteľku, ktorá bude učiť odborne predmet fyzika, pretože už niekoľko rokov sme sa o to snažili. Čiže pedagogických pracovníkov je 23, sú v tom zahrnutí už aj asistenti učiteľa a dve pani vychovávateľky. Som veľmi rada, že ako jedna z mála škôl môžeme mať, alebo pôsobia na škole aj asistenti učiteľa. Máme ich štyroch, dvaja sú vlastne zo štátu hradení a dvoch máme z projektu, čo si myslím, že pokryjeme už veľké množstvo žiakov, alebo teda uspokojíme veľké množstvo žiakov, ktorí si túto starostlivosť vyžadujú. Takisto na škole pôsobia aj nepedagogickí pracovníci. Máme pani ekonomky dve pani upratovačky a pána školníka. Čiže celkovo máme 28 pracovníkov, zamestnancov a 199 žiakov. Keď sa vrátime ešte k nedávnej aj pretrvávajúcej mimoriadnej situácii, čo by ste nám k tomu povedali? Ako škola sa s tým vysporiadala? Ako škola musela bojovať? A ako je pripravená na túto situáciu ďalej? Myslím si, že situáciu s pandémiou COVID-19 sme veľmi dobre zvládli, ktorý ste si pozreli môj príhovor ku koncu školského roka. Tam som to už zhodnotila. Veľmi rýchlo naši zamestnanci zareagovali na túto situáciu a hneď sa začalo dištančné vzdelávanie. Čo som videla ako veľký prínos, bolo vzdelávanie online prostredníctvom aplikácie Webex, ktoré vlastne už umožnilo tým deťom, kolegom sa navzájom vidieť, čo vlastne u tých malých detí, hlavne na prvom stupni, bolo takým veľkým prínosom. Žiaci sa potom vrátili do školy v júni. Musím povedať, že toto obdobie bolo také ťažšie, pretože vtedy sme ešte mali niektorých žiakov aj doma na distančnom vzdelávaní, na online vzdelávaní, niektorí už boli v škole, ale snažili sme sa pri dodržaní všetkých tých hygienických opatrení tú situáciu zvládnuť, za čo vlastne ďakujem aj pani zástupkyni, aj všetkým kolegom, ktorí už v júni do školy nastúpili. Tak, ako bolo nariadené, okrem toho ešte by som povedala, že musím poďakovať aj technicko-hospodárskym zamestnancom. Pán školník mal veľmi dôležitú úlohu, pretože škola sa aj počas dňa, aj po vyučovaní musí, aj teraz, aj predtým sa musela dezinfikovať, takže vyžadovalo si to nemalé úsilie aj pani upratovačky, takisto, kde mohli, pomáhali s dezinfekciou, s meraním teploty a so všetkými opatreniami, ktoré boli potrebné. Deti veľmi radi nastúpili od toho 1. júna do školy. Musím povedať, že ich nastúpilo veľmi veľa. Prvý, druhý, tretí ročník skoro všetky deti. V treťom ročníku tým, že tam je až 30 detí, ich zostalo ešte 10 doma a vo štvrtom ročníku tiež, to je taký väčšia trieda bola, tiež 10, tak týmto deťom sme aj naďalej sa venovali pri online vzdelávaní. No a posledný týždeň všetky deti s veľkou radosťou prišli do školy. Chvála Bohu, sme úspešne ukončili školský rok aj svätou omšou, aj záverečným rozdaním vysvedčení. Deti boli spokojné, že sa videli a všetky teda v zdraví sa rozišli na prázdniny a takisto aj v zdraví sa nám vrátili, čo sme radi, že vlastne aj tento školský rok sme začali a teda, že mohli tie deti prísť do tej školy. Nastúpili u nás všetky deti, čiže tých 199 a
pokračujeme. Všetci dobre viete, aká je situácia, nie len na Slovensku, ale aj v celom svete, že práve tých prípadov s týmto ochorením, s touto pandémiou sa zvyšuje, tak aj my sme nastúpili za prísnych hygienických opatrení. Deti prvý deň nemohla sa uskutočniť svätá omša, čo nám bolo veľmi ľúto, pretože bol ako doporučené bolo nezhromažďovanie sa väčšieho počtu ľudí, ale deti sme pustili do tried, išli štyrmi vchodmi a čo sme sa teda prihovorili zvlášť a za prísnych opatrení sme viacej sa venovali, musím povedať, žiakom prvého ročníka. Deti dodržiavajú, a nie len deti, ale aj všetci pracovníci, predpísané odporúčania. Vzdelávajú sa s rúškom žiaci druhého stupňa, žiaci prvého stupňa počas vyučovania. Niekedy si tie rúška môžu dať dole. Škola sa dezinfikuje stále. Rodičia, pracovníci, všetci podpísali vyhlásenia, ktoré sú potrebné. A zatiaľ to zvládame. Dúfam, že sa nič na škole nevyskytne, že všetci v zdraví prekonáme túto situáciu, ktorá vznikla a že vyučovací proces bude môcť prebiehať so všetkým, čo k tomu patrí, aj podľa režimu, ktorý bol ešte pred pandémiou, pretože deti sa veľmi tešia, či už na výlety, na rôzne besedy, na exkurzie a tak ďalej. Už prebehli aj rôzne zasadania na škole, všetci si to zamestnanci dali do plánov, tak dúfajme, verme, že skutočne sa bude diať pokračovať vo výchovno-vzdelávacom procese. Ďakujem, verím, že spoločne zvládneme aj túto situáciu ťažkú. A ešte vás poprosím, čím škola v tomto školskom roku nám prinesie niečo moderné, nové, aj cirkevná škola, čo môže dať, alebo čo nám dá v tomto školskom roku? Čo predpokladáte, alebo čo plánujete, že bude taká moderná, alebo v technológiách, alebo v výchovno-vzdelávacom procese? Naša škola, myslím si, že už tým je výnimočná, že sme vlastne cirkevná škola a tieto naše deti vlastne sa snažíme vychovávať tak, ako keby sme vychovávali vlastné deti v rodine. Aj pedagogický zbor sa snažíme, aby bol skutočne takého rodinného typu a tým deťom v tých deťoch nebudoval alebo nedával im len tie vedomosti, čo sa týka vzdelávania, ale takisto, aby budoval u tých deťoch vzťahy, aby jeden sa vedeli s druhým porozprávať, jeden druhému pomôcť. A tým, že sme cirkevná škola, sme ešte obohatení o to, že tie naše deti sa stretávajú aj na duchovné, mávajú duchovné cvičenia, duchovné obnovy, raz za rok má každá jedna trieda, kde vlastne s pánom dekanom, s pánom katechetom vlastne okrem toho, že majú svätú omšu, si aj práve utužujú ten kolektív a tu budujú vlastne ten kolektív. Snažíme sa aj na druhom stupni u tých starších žiakov, u osmakov, u deviatakov, nejako ešte posilniť budovanie toho kolektívu a aj toho duchovna u nich. A pre nich sme už pred pandémiou urobili tak sme skúsili, že vlastne oni boli na 2 dni mimo našej obce, mimo školy a tam vlastne sa venovali týmto otázkam. Potom vlastne my aj počas októbra alebo mája sa venujeme aj modlitbám rúženca. Pri niektorých výročných sviatkoch chodievame na sväté omše a týmto vlastne rozvíjame alebo budujeme u detí aj ten duchovný život a snažíme sa takú evangelizáciu všetkých tých žiakov. Možno, že ešte by som spomenula, že čo som na začiatku nepovedala, že škola sa stáva plnoorganizovanou, pretože sme mali jeden ročník, kde bol nízky počet žiakov, niektorí sa potom odsťahovali, išli do 8-ročných gymnázií a tá trieda sa zrušila. A tento rok sme to vlastne už dobehli, máme 11 tried, máme už aj 9-akov a sme plnoorganizovaná škola. Chceli by sme aj tento rok sa ďalej venovať projektom. Máme
teraz nový projekt, čo sa týka EduNet, to je pripojenie na Wi-Fi siete, trošička ku tej informatizácii ešte rozvoj. Ďalej je vlastne projekt, ktorý som už spomínala, tí asistenti učiteľa. To je vlastne zvýšenie takého prístupu aj ostatným deťom ku vzdelávaniu, aby mali možnosť teda všetky deti sa vzdelávať plnohodnotne. Potom sú to ešte projekty také menšie, ktoré si učitelia pripravujú. Máme ešte projekt ekologický manažment dažďových vôd v areáli školy, kde vlastne takisto máme určité také záväzky ku tomuto projektu, čo sa týka okolia školy, zelenie školy, skrašľovanie školy. Uvidíme, aké budú ďalej výzvy, do ktorých by sme sa ešte zapojili, čo by bolo také dôležité, by pre nás a potrebné bolo to, že začíname zápasiť s priestormi školy. Chvala Bohu, počet žiakov školy sa zvyšuje, tak ako sa zvyšuje aj počet obyvateľov v našej obci, tak aj počet našich žiakov, čo sme veľmi radi, ale priestorovo začíname mať problém. Takže nemáme miesto pre školský klub, čo je nám najviac asi ľúto. To by sme potrebovali nejaké priestory, aby tieto deti mali svoje miesta, viacej miesta na hranie, priestory na uskladnenie rôznych pomôcok. A takisto už máme aj kabinety veľmi preplnené, takže bojujeme s miestom, potrebujeme to nejako riešiť, ale máme veľký prísľub aj od obce, že od pána starostu, že sa táto situácia bude nejako riešiť. Takže v prvom rade sa musíme tento rok zameriať na túto oblasť a samozrejme dôležité je, aby sme čo najkvalitnejšie naše deti vzdelávali a teda aby tá výchova išla tým najsprávnejším smerom pre spokojnosť aj rodičov, aj na všetkých. Ďakujem. Zachytila som takú informáciu aj pre nás rodičov, že konečne už budeme tie deti kontrolovať, že nám budú chodiť tie známky. Je to pravda, alebo je to iba taká... Áno, je to pravda. Vlastne už minulý rok sa všetci pedagógovia preškolili a prechádzame tento rok na internetovú žiackú knižku aj na internetovú triednu knihu. Vlastne už rodičom boli rozposlané, teda aj teraz ešte to stále, tým, že bola tá pandémia, že sa to predlžilo pre... Vlastne my sme už minulý rok s tým začali, ale nemohli sme to spustiť, pretože prišla tá pandémia. Takže teraz ešte doriešime nejaké technické veci. Žiaci dostali aj v týchto dňoch svoje prístupové hesla, maily, si mali odkontrolovať a takisto ešte pošleme aj prístupové všetky údaje pre rodičov a vlastne už rodičia budú môcť kontrolovať toto dieťa svoje prostredníctvom tej elektronickej žiackej knižky. Uvidíme, aká bude situácia, či bude môcť byť plenárne rodičovské združenie, ktoré býva buď koncom septembra, začiatkom októbra, že by sme tam rodičom ešte poskytli nejaké informácie, alebo ktorí budú potrebovať sa viacej opýtať, ako čo s tou elektronickou žiackou knižkou pracovať. Tak by sme tam urobili to také oboznámenie. Ak to nebude možné, tak budeme musieť buď znova nejakým prostredníctvom mailov tým rodičom ešte bližšie objasniť, čo vlastne v tejto žiackej knižke všetko nájdu, ako sa im to bude zobrazovať. Dokonca aj to, ako budú môcť cez tú elektronickú žiackú knižku tie svoje deti ospravedlniť z vyučovania. Takže uvidíme, ako sa bude vyvíjať situácia, ale áno, toto je novinka na našej škole. Ďakujem. Uvidíme, pre koho to bude väčší stres, či pre rodičov alebo pre žiakov. Ja by som sa ešte spýtala, počuli sme, koľko je žiakov, aká je krúžková činnosť a ako je to so stravovaním žiakov v našej školy? Áno. Ešte ku tej krúžkovej činnosti snáď by som povedala, že tie, čo máme hodnotenie od rodičov, tak sú veľmi spokojní, pretože u nás skutočne každý rok pracuje na škole aj 12 krúžkov, čo mňa osobne veľmi teší. Každý triedny učiteľ z prvého stupňa, takmer každý, aby som bola presná, má zároveň aj so svojou triedou nejaký krúžok, čo vlastne prispieva k tomu, čo som už aj povedala,
pred chvíľou, že vlastne ten triedny učiteľ môže ešte viacej nadväzovať tie kontakty s tými deťmi, utúžovať ten kolektív. Deti sa môžu navzájom lepšie ešte spoznávať. Veľký záujem je aj krúžky športové. Tak aj pán učiteľ Lejtry, ktorý učí telesnú výchovu, máva krúžok aj na prvom stupni, aj na druhom stupni. Takisto aj on sa veľmi venuje. Sme zapojení ako jedna z mála škôl, ktoré sú v okolí Žiliny, do školskej športovej ligy. A tam dosahujú deti, predchádzajúce ročníky dosahovali veľmi dobré výsledky. Minulý rok bola tá školská športová liga prerušená. Nevieme, ako to bude tento rok. Takže to ešte ku tej krúžkovej činnosti. Fakt, tie krúžky sú zamerané na rôzne oblasti, od počítačov cez športové. Takže majú možnosť si vybrať deti a spolu so svojimi rodičmi sa na ten krúžok prihlásiť. Tento školský rok zatiaľ krúžky ešte nebudú. Máme informáciu, že až od októbra sa bude vydávať nejaký pokyn, čo sa týka krúžkovej záujmovej činnosti. No a čo sa týka tej otázky školského stravovania, škola sa stravuje v školskej jedálni, ktorá je zriadená obcou Teplička nad Váhom. V tejto obci sa vlastne, v tejto jedálni sa vlastne stravujeme aj základnou školou, s materskou školou. Takže je to vlastne taká školská jedáleň pre obidve školy. Je to moderná jedáleň, veľmi pekná, takže sme radi, že môžeme sa tam stravovať. A spolupráca s touto školskou jedálňou je výborná. Takisto sme museli prijať určité opatrenia teraz, keď je takáto situácia, ale dúfajme, že sa to zlepší, že deti budú môcť naďalej sa v pokoji vystravovať. Dobre, ďakujem. Takže školský klub ste spomínala, že vlastne funguje, že máte nejaké vízie, ako by mohol fungovať do budúcna, čo sa týka aj kapacity tried. A ešte možno o čase, že ako plánujete v tomto školskom roku, že aké budú vlastne, či bude aj pred vyučovaním, aj po, aké asi časový harmonogram? Áno, zamýšľali sme sa veľmi nad tým. Do budúcna plánujeme, že by sme asi dve najväčšie triedy, ktoré máme na škole, práve umiestnili tam žiakov prvého, druhého ročníka a tam dali ako tak stabilne ten školský klub, kým sa nezrealizujú alebo kým nevzniknú nejaké nové priestory. Samozrejme, vychádzame rodičom v ústretí, aj tento školský rok je raný školský klub. Vlastne deti už od 6.30 môžu prísť do školského klubu. Veľmi sa to osvedčilo predchádzajúce roky, hlavne pre tých rodičov, ktorí chodia zavčasu do zamestnania. Tieto deti si tu môžu kľudne a spokojne poslať. Sú tam deti do 7.30, potom sa vlastne premiestňujú do svojich kmeňových tried. A popoludní, prakticky hneď po 4. vyučovacej hodine, nám začínajú oddelenia školského klubu. Zatiaľ plánujeme dve oddelenia. Práve v týchto dňoch dávame dokopy všetkých zapísaných žiakov prihlášky a uvidíme, aká bude naplnenosť školského klubu. V prípade, že by nám ten počet narastal, tak budeme reagovať a je možné, že sa aj vytvoria tri oddelenia školského klubu. Popoludní budú mať možnosť rodičia do 16. hodiny tu svoje deti nechať. Minulý rok sme to nechávali až do 16.30, ale skutočne už od tej 4. do tej pol 5. tu boli len dve deti. Takže tento rok by sme chceli reagovať tak, že do 4. Uvidíme ešte podľa tých zápisných lístkov všetko, aké požiadavky sú rodičov, ale samozrejme snažíme sa čo najviac vyjsť v ústrety. Ďakujem. Ešte mám otázku. Aká je spolupráca, tak ako bola v minulosti, tak aj v tomto školskom roku s pedagogicko-psychologickým centrom vlastnej pomoci? Áno, škola už niekoľko rokov spolupracuje so súkromným centrom pedagogicko-psychologického poradenstva v Žiline. Chcem im za túto spoluprácu poďakovať. Veľmi rýchlo reagujú na naše potreby. Robia nám diagnostiky a rediagnostiky žiakov, ktorí potrebujú.
nejaké špeciálno-výchovno-vzdelávacie potreby. A okrem toho, že robia túto činnosť, nám ponúkajú aj škole programy pre každý jeden ročník, ktorý tieto programy sú zamerané na budovanie vzťahov v triede, na prevenciu patologických javov, prevencia šikanovania. Takže aj tieto programy škola veľmi využíva a ak sa dá, tak počas školského roka viaceré triedy prejdú práve takýmto programom. Okrem toho ešte tento školský rok na škole začína pôsobiť aj špeciálna pedagogička, ktorá vlastne bude spolupracovať ešte užšie s týmto centrom pedagogicko-psychologického poradenstva a bude vlastne usmerňovať, koordinovať spoluprácu aj centra s rodičmi. Takže ak by rodičia mali problém, aby prišli spokojne za pani magistrou Adamčíkovou, poradili sa s ňou a ona vybaví náležitosti, ktoré je potrebné. A tým vlastne, že máme tých asistentov učiteľa, vieme pomôcť viacerým takýmto žiakom, ktorí potrebujú nejakú pomoc, čo sa týka vzdelávania. Ďakujem pekne, ďakujem za rozhovor našej pani riaditeľke, magistre Ane Ponechalovej a lúčime sa s vami z našej školy, z základnej školy Zofie Bosniakovej v Tepličke nad Váhom. Ďakujem ešte raz. Ďakujem a ja pozdravujem všetkých rodičov a žiakov a prajem im hlavne pevné zdravie počas celého tohto školského roka. Ďakujem ešte raz.